Takže s naším tuk-tukom Slovák Express sme zatiaľ prešli približne 600 km a mierime ďalej na juh. A teraz vám ukážeme, za akú dobu taký tuk-tuk zrýchli z nuly na maximálku, čo je asi možno 50-60, uvidíme. Takže môžeme ísť a budeme sa pozerať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. No, takže je to približne 20 sekúnd. Rýchlosť už sme prekročili 50 km za hodinu. Blížime sa k 60-ke. Dáme ju? No, tak už asi nie. Ale 55 je maximálka. Toľko vyťahne tuk